Chodci môžu bezpečne prechádzať cez cestu a vodiči na vedľajších cestách už nemusia nadávať. Presne takto to vyzerá v Kežmarku pred Tatraľanom. Tesne na konci minulého kalendárneho roka tam totiž pribudla ďalšia svetelná križovatka. Zdá sa, že o bezpečnosť cestnej premávky v časti pri Tatraľane je už postarané. Práve ste prešli po čerstvo otvorenej svetelnej križovatke. Bývate v tejto časti mesta? Čo na to hovoríte? Že je na čase, lebo nebolo to bezpečné. A naučili sme sa teraz, aj pán povedal, že akým spôsobom, že máme prechádzať na druhú stranu, takže máme stále zapnúť, aby nám prišla zelená. Táto križovatka má svoj význam hlavne pre tých chodcov. Dali sme prioritu pri tejto križovatke hlavne kvôli deťom, ktoré chodia ráno a potom po obede do školy a zo školy. V priebehu 2,5 mesiaca stavba bola ukončená. Dovolím si s najmodernejšími prvkami pri riadení dopravy, ktoré sa momentálne používajú na trhu. Mesto vyčlenilo zo svojho rozpočtu zhruba 90 000 eur. Vysúťažením sa nám podarilo túto sumu znížiť, takže celkové náklady vyšli zhruba na 65 000, z toho 55 000 samotná svetelná, zhruba 10 000 chodníky, ktoré boli dorobené v rámci tejto križovatky. Svetelná križovatka pri Tatraľane bude pracovať v podobnom režime ako tá pri Bažante. Bude riadená pomocou senzorov, tzv. Slučiek, ktoré sa nachádzajú vo vozovke, ktoré svojím spôsobom predĺžujú zelenú a určujú vyprázdnovanie križovatky. Nebude počas slabej prevádzky obmedzovať vodičov. No a semafory tak vystriedali mestských policajtov, ktorí tu v pracovné dni niekoľko rokov v čase od 7 do 8 rána riadili dopravu. Ak by sme tu neboli stali, tak tie decká, ktoré chodia tu na tú základnú školu, na tú blízkoničnú bradu, mali naozaj veľký problém, lebo tí vodiči naozaj boli tak, by som povedal, malo tolerantní, že im v malej miere umožňovali na tú druhú stranu prejsť. Výjsť na hlavnú cestu v špičke bolo niekedy hraničiace s kaskadérstvom, hlavne auta, ktoré išli zo Starej Ľubovni veľkou rýchlosťou a hlavne neprehľadnosť z ľavej strany viedlo častokrát ku veľmi takým nebezpečným situáciám, takže myslím si, že toto výrazným spôsobom z pohľadu výjazdu z Polnej ulici pomôže. Týmto krokom si však v meste kompetentní pred ostatnými nebezpečnými úsekmi oči nezatvorili. Hlavne pri pošte, a kde stojí vlastne oproti stojace gymnázium, tam by snad na mieste bolo umiestniť tiež nejakú svetelnú križovatku, lebo tá prevádzka a premávka je tam naozaj dosť značná. Do budúca plánujeme s úpravou križovatky pri Bile a najmä s prechodom pre chodcov, ktorý podľa môjho názoru je dosť nelogicky umiestnený pri kruhovom objazde a vlastne zdržiava tú plynulosť cestnej dopravy.